A v krátkosti o mne, volám sa Peter Lopata, vlastne po fakulte telesnej výchovy a športu som začal pracovať na rovnošportovom centre na oddelení diagnostiky. Je to už viac ako 10 rokov, kde som, ja som teda vrcholový športovec nebol, ale počas tých rokov som teda mohol byť nielen pri testovaniach tuto v laboratóriách alebo v nejakom teréne pri testovaniach rôznych športovcov, rôznych športov, takže mohol som pozbierať skúsenosti z rôznych fachov a okrem toho som vždycky pôsobil aj ako tréner, takže mal som možnosť trénovať, ale teda hlavne s talentovanou mládežou. A v poslednom období som pracujem trošku viacej zase opäť s deťmi, takže že nie je to len taká teoretická práca niekde s testovaním a s diagnostikou, ale som trošku viacej doma v tej športovo talentovanej mládeži, tak keď bude mať niekto otázku týmto smerom, tak kľudne môžete dať. Takže ja by som začal šerovať prezentáciu. Osnovu ste si už možno prečítali v nejakom prvotnom zadaní popisu k tejto prednáške, budeme sa baviť o vytrvalosti. A ja by som začal genetikou, teda to, čo sme v podstate dostali nejakým spôsobom do vienka, nejaké naše predispozície, ktoré si dedíme po našich rodičoch, tak keď si pozriete na ten stredný odkaz a vlohy k lenivosti, mám tam aj taký, také pekné video vlastne k tejto štúdii, ktorá o tom hovorí, je tak graficky znázornená. Ja už púšťať nejdem, keď náhodou na konci bude čas, tak možno by som ju pustil, ale skrátka, je to vec asi, ktorú veľmi dobre viete, je teda dokázané, že dedíme po našich predkoch aj tie sklony k lenivosti. Prečo to tu dávam? Samozrejme, to má veľký vplyv aj k tým predpokladám k vytrvalosti a k takému hýbaniu sa. A tento konkrétny, táto štúdia bola na... tam nie sú. Prosím? To asi mal niekto mikrofón zapnutý. Takže táto štúdia bola robená na myšiach, na potkanoch a odseparovali myšky, ktoré sa v prirodzene viacej hýbali a ktoré sa menej hýbali a mali tie také koliečka v tých ich terárkach. A naozaj ešte po 7, 8, 9, 10, 12 pokoleniach tých myší boli myši, ktoré pôvodne sa viacej hýbali, nabehali oveľa viac ako tie myšky menej. A toto sa v podstate preukázalo aj na ľuďoch, čiže aj tak treba vnímať tých svojich zverencov, tých svojich žiakov, že jednoducho sú deti, ktoré majú predispozíciu, kde ich to až tak neťaha do tej vytrvalosti, súvisí to aj s nejakými neurologickými mechanizmami, že ich mozog funguje trošku ináč, nemajú tam vybudovaný taký tzv. Dopaminový systém, čiže prirodzene sú takí trošku viacej leniví. A bohužiaľ, to tiež asi viete, máme aj vlohy k priberaniu. Zase boli experimenty najskôr samozrejme na zvieratách a tak ďalej, kde sa podávala rovnaká strava, či už vysokosacharidová alebo nízkosacharidová, vysokotuková a tak ďalej. Naozaj sú gény alebo predispozície, kde ľudia jednoducho niektorí priberajú viacej a niektorí menej. Takže hovorím to preto, že treba aj pri tom rozvoji vytrvalosti vidieť tých žiakov alebo zverencov tak, že jednoducho niekto to prirodzené nemá v sebe. Neznamená, že by tak malo stať lenivý a veľký, ale práve naopak, treba mať túto vedomosť, treba ju šíriť ďalej a treba tým svojim životným štýlom a tie predpoklady trošku meniť a ono to určite ide. Takže toľko k genetike, možno, že ešte tento slide. S vytrvalosťou sa spája taký parametr, volá sa, že maximálnej spotreby kyslíka, možno ste už počuli, VO2 max, testuje sa hlavne u športovcov, ale aj bežnej populácie, hlavne dospelej, alebo keď máte talentovanú mládež. Parametr znamená, že čím viacej kyslíka viem využiť svojim telom v svaloch, tak tým väčšiu predispozíciu pre vytrvalosť mám. Takí najlepší vytrvalci dosahujú parametre niekde okolo 70 až 80 ml kyslíka. A bežná populácia a muži, dajme tomu, že niekde okolo 40, ženy 30, 35, nešportovkyne. A toto je tiež dokázané, dokázala to ešte taká klasická štúdia veľmi dávno, Heritage Study na obrovskej populácie, že jednoducho niekto má prirodzene nízku úroveň, keď sa narodí a niekto vysokú.
Ale čo ešte preukázali je, že niekto má vysokú mieru trénovateľnosti a niekto nízku. Čiže vy môžete mať žiaka alebo športovca, ktorý má, dajme tomu, nízku úroveň a veľmi málo ju viete posunúť a naopak máte možno niekoho, kto má počiatočnú nie až takú úroveň, ale vie ju tréningom veľmi pekne posunúť a posunúť aj zvýšiť to, čo dostal teda do vienka. Ja si tiež myslím, že ak ten tréning je dobre vedený, tak naozaj nie je veľká šanca, aby sa niekto nezlepšil aj v tomto parametri alebo celkovo vytrvalosti. Čiže máme prirodzene rýchlostné, máme prirodzene vytrvalostné typy a máme prirodzene typy, ktoré nie sú ani, ktorí sú jednoducho leniví a možno nazvem to tak hrubo drevení, že nemajú vzťah k tomu športu, treba to tak vnímať. Najjednoduchšie to vidíte na nejakom testovaní, poviem napríklad BEEP test, keď má niekto 20 a 60 úsekov, tak viete, že ktorý je rýchlostný a ktorý je vytrvalostný typ, úplne jednoducho. Nepotrebujete na to nejaké genetické testy, ktoré sú možno v móde posledné roky. A nejde teda len o fyziologické parametre, čiže pomer svalov rýchlych a pomalých, ktoré máte. Vieme, že šprinteri ich majú oveľa viacej, ale ide aj určité mentálne predispozície pre tú vytrvalosť. Takže čo vlastne vytrvalosť je? Ja som zobral také dve, tri jednoduché poučky. Je to schopnosť vykonávať pohybovú činnosť malej až submaximálnej intenzity bez zníženia jej efektivity čo najdlhší čas alebo do odmietnutia. Je úzko spojená s únavou, preto ju môžeme aj definovať aj ako schopnosť odolávať únave. Čiže nejak tak máme zadefinovanú všeobecne vytrvalosť. Zároveň vytrvalostné schopnosti tvoria základ telesnej zdatnosti. To by som tak ako zdôraznil, budem sa tomu ešte venovať. A tých delení tej vytrvalosti je naozaj, naozaj veľa. Nechcel by som to nejako veľmi komplikovať. Dám dva. Delenie z hľadiska prevažujúceho spôsobu energetického krytia, ktoré súvisia aj s trvaním, tak máme také, že anaerobné vytrvalostné schopnosti, to je väčšinou vytrvalosť niekde do tých 2 minút, ako som to napísal, alebo prípadne možno trošku viac podľa niektorých autorov. A potom máme tzv. Aerobné vytrvalostné schopnosti, je to 10 minút a viac. Pri tých aerobných vytrvalostných schopnostiach aerobné znamená, že tú aktivitu viem kryť tým, že využívam ako zdroj energie hlavne kyslík. Čiže môžem ju vykonávať relatívne dlho, ak mám vybudovaný tento aerobný metabolizmus. A anaerobný viete, že keď idete veľmi intenzívne, ja neviem, minútu, dve, tri, tam sa kyslík nestíha využívať, využívajú sa hlavne cukry v procese tzv. Anaerobnej glykolízy a prichádza tam potom k vyplavovaniu laktátu a podobných splodín, čiže tá aktivita nemôže byť trvať dlho. Čiže zapamätajme si toto, že aerobné a anaerobné vytrvalostné schopnosti a potom sa k tomu pri rozvoji ešte vrátime. A z hľadiska času zase je tých delení niekoľko a toto je príklad, napríklad krátkodoba, strednodoba, dlhá doba, vytrvalosť nad 10 minút a potom samozrejme máme ešte aj vytrvalosť sila a vytrvalosť v rýchlosti. Vrátil by som sa k tej zdatnosti. Možno, že mnohí čakali, že budeme sa teda, že tá vytrvalosť je len, že behám niekoľko kolejčok alebo bicyklujem na nejaký konkrétny úsok, ale tú vytrvalosť treba veľmi úzko vnímať s tou telesnou zdatnosťou, ako som to na predchádzajúcom slajde povedal, je základ pre telesnej zdatnosti. A vlastne aj kardiorespiračná zdatnosť, čiže schopnosť srdca, obehového systému a pľúc zabezpečiť dodávku kyslíka pre pracujúce svaly je v podstate jeden z najdôležitejších faktorov nášho zdravia. Veci, ktoré vy určite veľmi dobre viete, ak mám nízku túto zdatnosť, tak mám oveľa väčšiu šancu všetkých možných chorôb, ja som ich tam niektoré vymenoval, vypísal všeobecné, myslím, že pre vás určite známe veci. A táto zdatnosť je samozrejme dôležitá aj v procese starnutia. Čím vyššiu ju máte, tým pomalšie odchádzajú tie jednotlivé pohybové schopnosti aj napríklad v starobe. Takže tá zdatnosť je veľmi, veľmi dôležitá pre celú populáciu, pre všetkých obyvateľov a práve taká všeobecná vytrvalosť je základom tejto zdatnosti. Takže preto je dôležité, aby sme ju u detí v podstate rozvíjali. Čo si za mladí vytvoríš na starosť, ako by si našiel, som ja trošku tak upravil a uviedol by som jeden príklad, že prečo je dôležité už u tých detí, aby naozaj mali dostatok pohybu. Mitochondrie sú také
také továrne na výrobu energie v našich svaloch, nachádzajú sa v pomalých svalových vláknach hlavne. A majú, hlavne posledné roky ukázali, že majú strašne veľa pozitívnych vecí z hľadiska prevencie mnohých chorôb a sú kľúčové aj pre športovcov tieto mitochondrie. A to, koľko ich v tele máme, alebo vo svaloch sa nazýva, že mitochondriálna denzita alebo hustota. A my ich vieme aj v dospelosti, keď začneme robiť aerobný vytrvalostný tréning, tak ten efekt je, že tie mitochondrie sa začnú tvoriť. Čiže vieme to robiť aj v dospelosti. Ale rozhodne, keď oni sa nebudujú v procese vývoja tých detí a mládeže, tak sme veľmi obmedzení v dospelosti. Veľmi, už sa to jednoducho dobehnúť nedá. Toto je jeden z príkladov, ktoré keď sa jednoducho zamešká počas dospievania toho dieťaťa, tie mitochondrie sa tam nevyrobia, tak v dospelosti naozaj je veľká limitácia, aby sa toto posunulo ďalej. A v súčasnom životnom štýle toto je veľký rizikový faktor vlastne zdravia populácie. Vravím, tieto veci sú vám asi veľmi známe, že ten životný štýl nás čím ďalej tým viacej smeruje k nejakej inaktivite. Toto sú štatistiky z roku 2017, taký, že Eurostat bol a bola otázka, že koľko ľudí sa strávili aspoň 2,5 hodiny týždenne fyzickou aktivitou, tak priemer Európskej únie je niekde tu, okolo 30, my sme trošku pod priemerom. Naopak najlepšie na tom boli krajiny ako Norsko a Island, zase na opačnom pole Turecko. Toto bolo už v tom istom roku, zase nejaké konkrétne otázky. Zase Slováci, necvičím ani nešportujem nikdy, polovica Slovákov, zase sme trošku nad priemerom Európskej únie. Je to 5 rokov dozadu, tie čísla podľa mňa pravdepodobne narastli k smerom k tým horším. Takže takto, no, z tohto. Čo týka porovnania nejakej športujúcej alebo bežnej populácie, tak to je možno teda určite vec, ktorú vnímate aj vy na telesných výchovách, keď sa porovnával, a toto konkrétne robil Slovenský olympijský a športový výbor a porovnávali výdrž hýbe v roku 1993 a roku 2019 na tej ľavej strane. Toto sú výsledky u 11-12 ročných žiakov, ako dosahovali vtedy a teraz. A toto je vytrvalostný členkový beh, ktorý má teraz priamu súvislosť s vytrvalosťou, testujeme vytrvalostné schopnosti, takže oni to pekne nazvali, porovnali sme žiakov s ich rodičmi, tak 30%, čiže o tretinu na tom lepšie boli ich rodičia z hľadiska vytrvalostných schopností ako ich deti. A keď pôjdeme ešte trošku ďalej, tak v roku 2017 zase títo páni Slovský a Bielik porovnávali žiakov klasickej telesnej výchovy v roku 2016 a v roku 87 a športovej školy, alebo bola to športová škola. A keď pôjdeme napríklad na rok 9. ročník a pozrieme si tie výsledky, tak tá športová škola sa nám dostala na úroveň bežnej triedy v roku 87, čo naozaj je veľmi... veľmi si myslím, že alarmujúce a musím povedať, že takéto trendy vnímame nielen asi vy na tej bežnej populácii, ale vnímame to aj my, ktorí pracujeme so športujúcou populáciou, naozaj tie širšie reprezentačné výbery, ktoré prichádzajú aj k nám na testovanie, tak sú naozaj v takých všeobecných parametroch horšie, ako to bolo, dajme tomu, 10, 15, 20 rokov dozadu. Ja som to takto nejako nazval, že či je to nejaká devolúcia z hľadiska pohybovej výkonnosti. Sú to veci už samozrejme všeobecné, známe, pokles výkonnosti u detí a bežnej populácie, ale taktiež u športujúcej populácie, všetko okrem toho, čo vidíme, tak k všetkému sú už aj dostatočne veľa štúdií, čiže športové triedy a školy, talentované výbery a športové kluby, absolventi a uchádzači o štúdium na fakulte telesnej výchovy a športu. Naozaj dnešní študenti ti prechádzajú oveľa nižšími kritériami, ako tomu bolo 20-30 rokov dozadu. Aj tá ich výkonnosť je niekde úplne inde.
a tie širšie reprezentačné výbery, a to som už spomínal, keď sa bavíme aj s nejakými staršími športovcami v strednom veku, alebo keď nejakým trénerom ukazujeme nejaké parametre, s ktorými prichádzajú dnes mladí športovci, tak naozaj pozerajú, že niekedy vôbec mi nemali šancu sa dostať do takýchto výberov. Nevravím, že všetci, samozrejme, tá úzka špička si udržuje tie parametre, ale tak, aby som povedal, taká širšie výbery väčšinou sú na tom podstatne horšie. Je veľmi otázne, čo s týmito už zhoršujúcimi číslami spravili covidové reštrikcie. Po týchto 2-3 rokoch my už nejaké indície máme, ako tí športovci, ako na to zareagovali, aj mladí športovci, naozaj netrénovať pre mladého športovca pol roka, 3/4 je zásadná vec z hľadiska jeho rozvoja. Príčiny sú všeobecne známe. Ja som si len tak trošku dovolil tak zafabulovať a poznať veľmi hrubý odhad. Vytvoril som si takého žiaka 8C v roku 95 a v roku 2022. Opakujem len veľmi moje hrubé odhady na nejakú takú ilustráciu. A skúsil som spočítať minúty, ktoré strávil pohybovou aktivitou do týždňa. Nejakou cestou do školy, väčšinou my sme chodívali pešo do školy, teraz vieme, že oveľa väčší trend, že tie deti odvezieme, takže tam máme prvý rozdiel. Mávali sme aktívnu prestávku, toto asi je aj možno dneska aj nie na niektorých školách, a na niektorých školách nie. Telesnú výchovu, ak aj niekedy bolo voliteľných, teda boli školy, kde mali 3 hodiny, niekde, kde mali 2, tak dal som, že 3. A športový krúžok, dnes ich je možno dokonca viacej, tak dajme tomu, že dnes ich majú deti o niečo viacej, ako sme mali my. A zásadný rozdiel, čo veľmi dobre určite viete, je neriadená pohybová aktivita a mimo krúžkov, ktorej bolo niekedy o mnoho viacej. Veľa sa o tom hovorí, ale až tak sa to nejakým spôsobom nemení. A to sú tie zásadné čísla, ktoré menia celý výpočet. Keď to bol mladý futbalista, tak mal nejaký zápas a väčšinou ešte, myslím, že deti trošku viacej boli zapájani hlavne na dedinách a mestách a do nejakých domácich prác. Takže keď si to spočítame za týždeň v minútach, tak máme takýto rozdiel. Keď si to spočítame za mesiac, máme rozdiel takýto. A keď pôjdeme za rok, je to rozdiel viac ako alebo 350 hodín, naozaj hrubý odhad. Toto má veľmi zásadný vplyv na rozvoj aerobnej vytrvalosti a telesnej zdatnosti ako takej. Toto veľmi chýba nielen bežnej populácii, alebo aj športovcom. To naozaj obrovské hodiny neriadeného tréningu alebo pohybovej aktivity, ktorá sa ale zásadným spôsobom ráta do tej celkovej telesnej zdatnosti. Minulý týždeň bol môj kolega, alebo teda kamarát Matej Vajda, rozprával o dlhodobej športovej príprave mládeže. Možno ste prednášku niektorí videli, aby som sa veľmi nechcel opakovať. Je to model, ktorý začali v Kanade, etablovalo ho viacero krajín. Nejaké základy toho modelu pochádzajú aj od nás z minulosti, z nášho prepracovaného systému, ktorý sme tu mali ešte možno v 80. rokoch, 90. ale jednoducho zareagoval na tú situáciu meniacu sa aj v športe, aj na bežnej populácii a určil niekoľko takých stageov v rámci rozvoja detí, jednak bežnej populácie, aj tej športovo talentovanej mládeže, kde v ktorých obdobiach je čo a ako. Ako by sme mali rozvíjať, ako by sme mali pôsobiť na tieto deti. My sme tento koncept nejak viacej o ňom minulého roku rozprávali, možno na dvoch konferenciách a máme snahu, aby sa trošku možno viacej dostal do športov, aj keď niektorí tréneri a učitelia určite v niečom takomto pôsobia, ale chcel som to tu aj odprezentovať a ešte trošku viacej zvýrazniť, že existujú takéto etapy dlhodobej športovej prípravy. My sa dnes veľmi často v športe stretávame, že ten tlak na tie deti, ktoré sa vyberú tým smerom športovania, je obrovský zo strany rodičov a dosť často aj trénerov, že chceme mať 9-ročných Federerov a Ronaldov a tak ďalej. A dávam im 8-krát do týždňa špecializovaný tréning a rozhodne to není dobre ani z hľadiska vývoja toho dieťaťa, ale ani z hľadiska výchovy talentov. Takže práve táto dlhodobá
A športová príprava hovorí o tom, ako by sme s tými deťmi mali pracovať. Trošku odbočím od tej školskej telesnej, alebo teda od žiakov bežnej populácie k tým talentovanejším, alebo ktorý talent, dajme tomu, že boli identifikovaní ako talenti. Je to veľmi ako taká diskutovaná otázka, že čo vlastne ten talent je, ale skrátka sú také dve možno niekedy protichodné teórie, že máme ľudí, ktorí sa narodia s veľkým talentom pre šport, či už sú rýchlostné typy alebo nejaké iné, a potom taký iná, tá skupina ľudí zase hovorí o pravidle 10 000 hodín, že to je dôležitejšie, že skrátka kto vydrží pri tom športe 10 000 hodín pri riadenom tréningu, tam má veľkú šancu, že z neho bude športovec. Ja som to už možno niekde spomínal a vôbec som to nikdy nevnímal ako protichodné teórie. Jednoducho, ak z dieťaťa športovca chceme mať, tak ono tých 10 000 hodín tréningu nejakým spôsobom do tej dospelosti absolvovať musí. A na to, aby to absolvovať zvládlo, tak potrebujeme mu dať čas, nemôžeme ho pretrénovať a potrebuje ono dostatočnú telesnú zdatnosť a aj vytrvalosť. Preto tu hovorím, tam sa vám veľmi často stáva, že prichádzajú mladí športovci a práve s nízkou úrovňou pohybovej výkonnosti, telesnej zdatnosti, vytrvalosti sú výborní vo svojom športe, ale už majú kopec zranení a jednoducho sú prešpecializovaní. Takže toto k tým talentom a celkovo k nejakým výberom na Slovensku už by som bol v tomto veľmi opatrný, jednak nemáme z čoho vyberať a keď to vyberieme, tak dosť často chceme naozaj to akcelerovať, takže tým deťom čo najväčšieho množstvu treba dať čo najdlhšiu šancu, aby mali šancu sa nejakým spôsobom preukázať. Biologický a kalendárny vek s tým veľmi súvisí. Veľmi dobre asi viete, že keď si postavíte žiakov 8. triedy napríklad, tak tam máte niekoho, kto je o 30 cm vyšší od toho najnižšieho žiaka a biologicky je možno niekde 2-3 roky vpredu. V skutočnosti to môže byť niekedy aj 4-5 rokov. Práve to sú väčšinou deti, ktoré si vyberáme my do nejakých športových výberov, športových klubov, venujeme im väčšiu pozornosť. Je to tiež dokázané mnohými štúdiami, ale niekedy aj medzi tými menšími, v tom čase menej šikovnejšími deťmi môže byť kopec šikovných žiakov, ktorí potrebujú na to len trošku času, alebo možno trošku iný tréning, trošku inú motiváciu, aby v skutočnosti mohli byť napríklad možno lepšími športovcami ako v tých 8 rokoch. A takým príkladom typickým bol napríklad Bolt a Asaf a Pavel, obidvaja majstri sveta. A jeden z nich, konkrétne Asaf a Pavel, bol ešte v 18 rokoch vyhodený z výberu a vtedy ako neperspektívny športovec. Takže dokonca štúdie hovoria, že aj v rámci jedného roka, ak sa dieťa narodí v novembri, decembri oproti teda januáru a februáru, tak je vo veľkej nevýhode. Takže máme nejaké otázky k tejto časti zatiaľ? Niekto? Dobre. Zatiaľ teda asi nie. Nie, ďakujem. OK, tak ja by som už prešiel k tým vytrvalostným schopnostiam, možno trošku konkrétnejšie a začal by som špecifikám vytrvalosti u detí. Deti majú prirodzene vyššiu hodnotu pulzovej frekvencie, a to aj pokojovej, v pokoji, a to aj záťažovej, čiže bijú trošku viacej. To možno viete, ak ste to niekedy merali u detí, a je to aj u mládeže, u 13, 14, 15, 16 ročných detí, teda už mládeže evidujeme naozaj vyššie hodnoty pulzovej frekvencie, hlavne v tej záťaži, čiže netreba sa ľakať a netreba ísť podľa, niekedy niekto príde s nejakou tabulkou dospelákov alebo dospelých vytrvalcov, čiže toto je prirodzená vlastnosť tým, že to detské srdce, aj to srdcovo-siedny systém je taký menší, tak to srdiečko prirodzene bije rýchlejšie. Deti majú nižší úroveň aerobného výkonu a anaerobnej kapacity, preto sú pre deti prirodzenejšie skôr intervalové zaťaženie. Aerobný výkon je to, čo som spomínal, tá úroveň maximálnej spotreby kyslíka, a anaerobná kapacita zase také tie dvoj, troj, štvor a minútové intervaly. Toto majú deti nižšie,
A preto je aj fyziologicky pre nich prirodzenejšie skôr robiť krátke zaťaženia, intenzív, ale za to také vyššie intenzity. Takže je to aj prirodzená fyziológia detí. Majú nižšiu odolnosť svalovo-šlachového aparátu, hlavne teda v období zrýchleného rastu. Určite to poznáte, prichádza tam v tomto období dosť často k nejakým zápalom v šliach, okostíc a tak ďalej a tak ďalej. Čiže na to hlavne pri tom zvýšenom raste treba dávať pozor, že sú deti na to háklivejšie. V mladšom školskom veku nie je vyvinutá tak dobre vôľa. Poznáte to veľmi dobre. To sústredenie väčšinou netrvá dlhšie ako 5 minút, alebo už toto je niekedy maximum, čiže preto aj z hľadiska rozvoja a vytrvalosti toto je dôležitá vec, ktorú treba vnímať. Ďalším takým faktorom je často zlá technika behu alebo iných zručností. Čiže ak chceme s deťmi nejak extra veľa behať a máme tam deti, ktoré naozaj majú nohy veľmi do X alebo spadnuté členky a tak ďalej, tak veľmi ľahko ich môžeme preťažiť alebo zraniť, hlavne v tom nejakom výkonnostnom športe mimo telesnej výchovy. Horšie zvládanie technických prvkov a zručností, takže tam na to upozorňujem hlavne pri nejakých kruhových tréningoch alebo koordinačne náročných veciach, že toto, keď deti to jednoducho nemajú dobre vyvinuté, horšie to zvládajú, my to zaradíme do nejakého vytrvalostného tréningu, tak tým, že pri vytrvalosti potrebujeme veľa opakovaní, tak môžeme tomu aparátu niekedy pohybovému ubližiť. Naopak, mám tu zase jednu štúdiu, ktorá bola nazvaná tak, že deti sú rovnako fit ako vrcholoví športovci, a v nej porovnávali úroveň únavy svalového aparátu u bežnej populácie, u vytrvalcov a u detí. A boli tam nejaké krátke opakované úseky a merali sa určité parametre, ktoré hovorili o tom, ako ten sval vie zregenerovať, a naozaj v niektorých parametroch boli deti na tom rovnako ako vytrvalostní športovci a oveľa lepšie ako bežná populácia. A v praxi to vidíme veľmi jednoducho, tie deti jednoducho je v nich prirodzené vydržať, ak teda nie sú veľmi už degradované nejakou inaktivitou, tak niekoľko hodín hrať sa, športovať sa, behať, naháňať, oni si to sami prispôsobia, to telo na to reaguje, bežia vtedy, keď môžu, dajú si pauzu. Naozaj tá regenerácia je fantastická, čiže vedia v pohode niekoľko hodín denne zvládnuť, na druhý deň sú fresh, na druhý deň sú ready. Je to prirodzená schopnosť detí, ktorá ale bohužiaľ od toho mladšieho školského veku tým, ako ich ako čím ďalej viacej sedia a tak ďalej, tak ich potlačame a ide niekde do úzadia. Takže to sú také špecifika rozvoja vytrvalosti u detí. K tomuto má niekto niečo, nejakú otázku alebo vlastnú skúsenosť? Ak nikto, tak pokračujeme ďalej. Veľmi dobre viete, že máme určité rozdiely medzi babami a medzi chalami, jednak z hľadiska ich vývoja, že tie dievčatá nám dospievajú trošku skôr, začínajú nám rásť trošku skôr v období tej puberty, a toto graf to aj pekne ukazuje a prejavuje sa to aj na rozvoji pohybových schopností. Konkrétne z hľadiska vytrvalosti, tak ten rozdiel v mladšom školskom veku z hľadiska vytrvalosti chlapcov a dievčat v podstate nie je, alebo je veľmi malý. Ten rozdiel sa začína prejavovať až niekde v predpubertálnom až pubertálnom období. A samozrejme, chalani majú trošku vyššiu výkonnosť aerobnú, aj tú spotrebu kyslíka som spomenul, že majú
Thank you.